Roblox, tu sa počítava. Dobre. Tu pozrieme nejakú hru. Ale neviem akú. Môžeme dať, že aj túto. Pozrieme. Dobre. Tu budeme zase hrať. Dobre, tu je zase, prebehneme sa. Tak, môže byť. Dobre, takto. Super, a ideme hrať. Dobre. Pekne. A nevadí, prehrali sme. Počkáme si. Dáme si nejaké 3 koliečka. Alebo 2 radšej. Máme 2. Dobre. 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 To sa nám niečo zase dalo. Nevadí, čakám. Prepáčte, chvíľu posledím. Dobre, už som tu. Ja som nezmeskala. Môžeme ísť. Dobre. Dobre. Nestihli sme toho veľa, tak čaute. A počkajte ma minútku.